Takže odpoveď na dnešnú otázku, čo z vás robí ženu vysokej hodnoty? Čo v očiach muža z vás robí ženu vysokej hodnoty? Ženy dávajú nemateriálnym spôsobom, aj keď žijeme v materiálnom svete, pretože ženy dávajú svoju energiu, svoju ženskú energiu. To znamená, že v očiach muža budete ženou vysokej hodnoty podľa toho, ako sa on vedľa vás cíti. To znamená, či je rešpektovaný, respektíve či sa cíti rešpektovaný, či sa cíti oceňovaný, či sa cíti silný, či sa cíti sebavedomý. To znamená, že tento muž potom sa bude vedľa vás cítiť dobre. A ešte ďalšia jedna dôležitá vec, aký status mu dávate. Či je pyšný na to, že sa s vami môže prechádzať napríklad po ulici a ukázať, toto je moja žena. Toto všetko vás robí ženou vysokej hodnoty. Nie to, čo pre neho robíte a koľko pre neho robíte.